Nachádzame sa na základnej škole v Novej Dubnici na ulici Janka Krála. Prebiehajú tu rekonštrukčné práce dvoch učební. Prečo tieto práce prebiehajú a ako dlho bude táto rekonštrukcia trvať, sme sa rozprávali s riaditeľom školy. Ide o dve učebne, fyzikálna učebňa a učebňa chemicko-biologická. Tieto učebne sú zastaralé, sú ešte zo 60. rokov minulého storočia. V roku 2017 ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka zverejnilo výzvu na predkladanie ponúk projektov, ktoré by modernizovali tieto učebne. Náš zriaďovateľ, mesto Nová Dubnica, využil túto možnosť a podal žiadosť. Žiadosť bola schválená v druhom kole v roku 2018 a v podstate momentálne sa blížime do finále, keď finišujeme s prípravnými prácami. Čo všetko tu bude rekonštruované postupne? Čo sa týka projektu, rozpočet projektu je okolo 119 tisíc eur. Z toho spolúčasť zriaďovateľa je 5%, čo je okolo 5,5 tisíca eur. A z tohto bude financované nábytok do týchto učební, lavice, stoličky, laboratórne stoly, laboratórne pracovisko učiteľa. Ďalej to bude technika, a to interaktívne tabule, dataprojektor, notebooky do obu učební. No a najväčšou položkou sú didaktické pomôcky do oboch učební a kabinetov. Kde vám stačí na túto rekonštrukciu čas prázdnin letných? Začali sme s prácami už v priebehu apríla. Využili sme prestávku, ktorú spôsobila pandémia koronavírusu. Vtedy sme začali a teraz cez prázdniny tieto práce dokončíme. Čo sa týka prác, ktoré pripravujeme, sú to prípravné práce. Projekt počítal s tým, že učebne už existujú, naše učebne existovali, ale boli teda morálne zastaralé, potrebovali komplet rekonštrukciu, takže zrekonštruovali sme elektroinštaláciu, vodoinštaláciu. Momentálne prebiehajú práce na výmene podlah. Staré parkety budú vymenené za nové liaté epoxidové a už stačí potom len výmena svietidiel a omaľovanie. Toto robíme z vlastného rozpočtu a plus rozpočtu mesta, ktoré nám vyčlenilo ďalších 10 tisíc eur. Čo sa týka všetkých tovarov, ktoré som spomínal, to znamená nábytok, technika aj didaktické pomôcky, všetky sú vysúťažené mestom Nová Dubnica a momentálne, podľa mojich informácií, prebieha kontrola verejného obstarávania. Takže uvidíme, kedy bude termín spustenia prevádzky týchto učební. Potrebujete v rámci školy ešte nejakú inú rekonštrukciu? Viem, že začiatkom roka došlo vo vašom objekte aj k záplave. Čo sa týka ostatných priestorov, ostatné priestory sú zrekonštruované. Problém je s tým priestorom školskej jedálne a pivníc, ktoré boli zaplavené, myslím, vo februári.